Ako si spomínate na svoje detstvo? No, keďže som stará, narodila som sa pred vojnou, pred druhou svetovou vojnou, takže na toto maličké detstvo si dosť málo pamätám, ale pamätám si čas od vojny. Prvé výbuchy bomby, prvé nástupy vojakov, ako vojaci brali Nemci, napríklad nám krávu, my sme plakali pri mame, nemecký vojak naštimoval, namieril na nás pištol a my sme museli proste krávu opustiť, aj keď to bola naša jediná poživeň, lebo otec narukoval a my sme ostali sami. Takže to také bolo detstvo z vojny. Potom si ešte pamätám, ako sa končila vojna a ako sme sa tešili, keď prichádzali osloboditelia. Šľapkali sme, vítali sme ich. Také chudé, vychudnuté koníky mali, tí vojaci boli tak vyčerpaní, no proste, jak po vojne, no. Ale tu sa hovorilo sovietská armáda, červená armáda nás vyslobodila. No, toto si tak pamätám. Bývali sme v jednom dome, bolo nás tam nasťahovaných možno 20, ale to boli aj z Jasenova, z Baškoviec, takto zo všetkých strán. No, bývalo sa väčšinou v jednej izbe, ale tie izby boli také 6x6 metrov napríklad, že tam boli postele, Nikto nemal žiaden kuchynský kredenc. To bol tzv. Regál. Ten regál sa zastrel dajakou plachtou a tam bolo všetko pár hrncov. Šporák bol len taký murovaný. No a hovorím, pod posteľou bola sliepka v košiku, tam kurčatka vysedela. Pod druhou posteľou boli zemiaky poukladané, aby boli po ruke, lebo pivnice neboli, ale boli také tzv. Doliky, také hlinou vysypané kopce. A toto sa volalo dolik. No a otec keď prišiel z lesa, pritiahol si jedno poleno dreva, šajtu, takzvané šajtu. Toto drevo v izbe porezal, v tej izbe, kde sme bývali. Urobil košiky a ten košik, keď spravil, tak ho otočil opačne a na ňo postúpal, že či je mocný. Robil metly a tie metly sa robili brezové, z brezových prúdkov. No a napríklad v tej izbe jednej boli aj krosna, tkačský stav. Toto sa tkali sa koberce, pokrovce po našom, a tkalo sa plátno. Ale toto bolo celú zimu v tej izbe. Toto ma strašne vedelo mrzieť, lebo to zavadzalo, aj prašilo sa z toho. No a ako sa svietilo? Svietilo sa takouto lampou. Lampa petrolejka takzvaná, ktorá slúžila miesto elektriky a pod ňou sme sa učili. Lenže boli ešte aj také lampy, že mali tu taký klobúk, také tienidlo, ktoré veľmi dobre pôsobilo na čítanie, že clmilo to svetlo. Tu sa nalial petrolej a tu bol taký gnôt, ten sa gnôt zapálil, no a pekne lampa svietila, o toľko bolo svetla. Boli praktické s tým, že odrážali svetlo ešte aj z toho zrkadla. Že toto bolo praktické. No a napríklad také roboty ženské, že žehlenie. No a teraz máme tu takú žehličku, ktorá je naparovacia žehlička, ktorá nemusí mať elektriku, len stačí otvoriť, naplniť ju žeravým uhlím, trošku rozkývať, aby to žeravé uhlie lepšie sa ešte rozžeravilo, no a potom sa už len žehlilo. Normálne sa žehlilo. Ale musel sa samozrejme najprv naložiť do šporáka oheň, aby bolo žeravé uhlie. A tak sa to je storočné všetko. No. A tak sa žehlilo. A prežilo sa dajako, no. Aj že keby napríklad teraz, keby prišlo, že vypne sa elektrika, alebo vypne sa vodovod, plyn,
No ja neviem si predstaviť, jak by tí mladí, nechcem uraziť, ale jak by začali ten život, lebo my starí ešte by sme sa vedeli prispôsobiť bez elektriky, bez vody, bez plynu. Ale jak by tí mladí, neviem si, no nejde telefon. Veď telefon nebol v celej dedine. Auto nebolo v celej dedine. No. Napríklad lekár jeden bol v Branciach Rušaji. To bol jeden lekár na všetky prípady. Porodnice neboli. Rodilo sa doma. A bola taká porodná porodná babica v Hamroch a volala sa Hereska. No ale za ňou, keď išli počas toho, že už treba, lebo už prichádza porod, tak zapráhli krávky, kto mal krávy, kto mal kone a s tým išli za ňou na Hamru a ju priviezli, že tá doba, tá žena trpela v tých bolestiach, kým ju priviezli a kým urobila proste ten porod. No, nemocnice neboli, ja neviem, že by boli nemocnice vtedy. No a už potom skončila sa vojna a už začala škola. Až po vojne začala škola. Napríklad moja sestra chodila do školy do Sobranec, jediná študentka z Rybnici, ale ona chodila 11 km do Sobranec každý deň peši. Peši, každý deň peši. Mama ju vyprevadila do Jasenova a tam už bol jeden chlapec a jedno dievča, už sa spojili a už išli už ako traja do Sobrania. Bola tzv. Mešťanka. To boli také baráky drevené pri ihrisku. No a my sme chodili na Hamru do školy, ale tiež peši. A dneska ktoré diecko by šlo pešo? Do Ubreža napríklad do školy, lebo tu do Rybnice musel priviesť autobus. V roku 55, keď som bola v škole, a vtedy sa bývalo v tých internátoch, to bola Stará Ľubovňa na zámku. Tam sme bývali, to boli také izby, že nás 12 bolo na izbe. No a cvičila sa prvá celoštátna Spartakiáda. A tá sa predcvičovala najprv okresná, v okrese ako, potom krajská a potom celoštátna Spartakiáda. To bola obrovská akcia, to obrovské čudo bolo. Tam tisícky cvičencov bolo. Ale bolo na tom divné to, že na takúto akciu my sme cestovali v nákladných dobytčích vozňoch. Tie vozne boli pre dobytok. A tam trošku slamy bolo, nebolo to dajako vyčistené, tie maličké okienka len, no a na každej stanici to bolo také slávnostné, idú cvičenci, a nás vítali pionieri, svezáci, dýchová hudba, to všade sa hralo veselo. No a my sme, ako žiaci vtedy ešte, tam sme bľačali z tých okienok ako dobytok. Keď nás zväzu ako dobytok, tam sme bľačali z tých okienok. No a po cvičení to na Strahove bolo, cvičenie. No a takisto, bývali sme v takej telocvični, neviem, možno nás tam bolo 50-60 na takých lehátkach, ale toto už nič, Ale domov sme išli takisto s tými nákladnými autami, vozňami, že žiadny prepich, že toto je taká takzvaná trstenička, ale to musela byť hrubšia, taká pevnejšia. No a s tou trestal učiteľ v škole žiakov, ktorí boli neposlušní počas vyučovania. Dostal na takzvanú fazuľku na prsty, to keď to udrel, to tak bolelo, alebo dal na zadok, takých 5-10, a keď už dostal na zadok chlapec, tak si sadol do tej lavice, ale tak šúchal ten zadok, lebo ho tak štípalo, že až. A potom chlapci vymysleli, že si dali do nohavic zošit, aby ich to tak nebolelo. No. Ale v škole boli potom aj iné tresty. Napríklad dostal kľačať na kukuricu, alebo dostal drevo na ruky, tak to
Tak to môžem znázorniť. Dostal tak drevo na ruky a toto musel pred bránou, pred školou držať až hodinu, až 2 hodiny. Alebo ešte ďalší trest. Bola v škole lavica pod katedrou, pod učiteľským stolom, taká dlhá lavica a tam bolo napísané na nej, tu sedia somári a tam boli také urobené papierové veľké ušiska a tie ušiska sa takto dávali na uši tým previnilcom a tam zase museli sedieť ako na hanbu, za hanbu. Lenže keď sme chodili do školy, tak sme nosili drevo do školy z domu, lebo nebolo čím kúriť, tak každý žiak doniesol pár kúskov dreva, aby nám bolo teplo, aby sme sa mali čím ohrať. Ako si spomínate na svoju mladosť? Tá mladosť bola pekná, ale v tom čase bola akoby chudobná. Chudoba prevládala chudoba, lebo neboli normálne obchody ako dneska, že kúpi si čo chce, alebo len tak sa to dá ako sem tam čo dalo kúpiť. Nebolo ani čo na nohy, nebolo čo obliecť. Proste tak, žili sme z toho, čo sme si dopestovali sami. No ale naša rodina, tak my sme neboli vlastníkmi pôdy, neboli sme gazdovia, takže sme boli odkázaní na toto, čo pôjdeme pomôcť dakomu na pole urobiť. Mali sme tak zemiaky a také veci sme si sami dopestovali. Otec väčšinou chodil do Čiech cez zimu a cez leto už musel pomáhať susedom, aby dačo prirobil, že by sme mali z čoho ako žiť. Väčšinou chodil do lesa, rezal drevo ako drevorúbač a potom v bani robil kameňolom. Kameňolom to bol hore na vyšnom konci, tam bol mlyn a vedľa neho bol kameňolom. Takže tak sme žili biedne, ale ako sme sa znášali, veselo bolo. Spievali sme si vždycky ako dievčatá, zišli sme sa na nejakom moste a tam sa tancovala karička, chlapci sa pozbierali, každý večer sa ozýval spev po dedine, to bolo veselo. Keď boli zábavy také perfektné, tam bola každá jedna babka, každá jedna mama, stará mama ako prisediace a dávali pozor na dievky. Dievča nemohlo vybehnúť s chlapcom vonku, alebo dať si pusu, alebo sa chytiť za ruku, to bolo tabu, to bolo zakázané, to sa nesmelo. Čo ste obdivovali na svojich rodičoch? Naši rodičia boli strašne obetaví. Otec bol taký ščítaný človek, veľa čítal, vedel veľa všelijakých rozprávok a bol taký dosť zručný. Robil košiky na zemiaky, metly, čo to ešte, všeličo. Proste vedel všetko urobiť, napríklad také, to je ako takzvaná habarka. Ale to robené všetko ručne, z roku 1954. Že také veci vedel robiť a mama na druhej strane, mama tá bola zase perfektná kuchárka, aj keď z malého čohosi, ale vedela uvariť veľmi dobre, už vtedy piekla v dedine zákusky, torty. Mama napríklad varila, učiteľ bol, potom notár, písar na obecnom úrade a ona im varila obed, lebo vtedy potraviny po vojne neboli voľne kúpiť. Boli na tzv. Potravinové lístky. Tie lístky každý podľa počtu rodín dostal. A podľa toho kúpil toľko múky, toľko cukru, ešte aj cukriky boli na lístky. To len nám napríklad Rómky, cigánky doniesli lístok a za toto dostala zemiak alebo kyslé mlieko a my sme sa tešili, lebo v tom balíčku boli 5 bombóny, 5 cukríkov, že nebolo voľne kúpiť mäso alebo tak, že veľmi tak ťažko bolo. Ostalo mi po mojej mame a toto bolo robené v roku 1920.
teraz je 26, to znamená, že 106 rokov. A to sú takéto veci. Takto. Tak to sa mi zachovalo. Už len tak. Môžem? No, alebo takéto. To je všetko ručná práca. To všetko ručne sa robilo, vyťahovali sa nitky a potom sa to obšívalo a to bolo tiež také na koši, keď išla k motre, nesla jesť alebo na Veľkú noc. To už, hovorím, to sa už len tak zachovalo. Neviem, mne sa zdá, že taká veľká taká družnosť bola, také priateľstvo, taká ľudskosť medzi ľuďmi. Nebola taká závisť, nenávisť alebo čosi. Tu sa rodiny stretávali na každú príležitosť, aké boli také sviatky veľkonočné, vianočné alebo veľké odpusty. Keď bol odpust, na dedine bolo aj okolo 30 hostí. A z každej časti, napríklad zo Zalužic, z Komaroviec pri Sobrante, z Horní, Baškoviec, z Choňkoviec, ale to všetko peši. Každý peši išiel, nikde autobusy nechodili. No. Aké máte spomienky na svojich starých rodičov? Starých rodičov po mojom otcovi ako nepoznám. Nepamätám. Dedo išiel do Ameriky v roku 1920. 1926 ho privalilo v bani. Mám tu aj dopis, 100-ročný dopis mám o tej akcii. No a na rodičov starých po mame, tak tých si pamätám. Dedo bol taký silák, taký silný chlap. A babka, tá bola taká ukričaná baba. Ale tá babka mala 3x dvojičky po sebe. 3x dvojičky. A jediné dvojča mojej mamy zomrelo 5-týždňové a hentie dve normálne sa dožili starobiakov, no, že 3x, každé 2 roky dvojičky, každé 2 roky dvojičky. Ale s tými deťmi trebalo v tých poľných kolískach ísť na poľo a robiť, lebo bolo gazdovstvo. Jak to dokázali? Nebol súnar. Kojila, koľko, z čoho kojila, keď nemali ani dosť mlieka na piť? Neviem predstaviť. Ani neviem, či si ktorá žena vie predstaviť dneska, keby mala každé 2 roky dvojičky. Neboli kolísky, neboli kočiare, len do zajdy a tú poľnú kolísku a na poľo. Kde ste sa spoznali so svojím manželom? A mojim manželom sme sa poznali od detstva, bývali sme spolu. Po vojne im zhorel dom, takže oni bývali vedľa nás v takom židovskom dome povyše, takže sme boli ako kamaráti. On bol taký šikovný, zručný chlapec, takže prišiel nám čosi aj opraviť, robil. Bol taký šikovný, no chodili sme do jednej triedy, no ale on mal svoje frajerky, ja som mala svoje. Ale keď som dostala ja nejaký dopis, alebo on, tak sme si prečítali, ako kamaráti sme boli. A toto sa ťahalo tak dlhé roky, až neviem, po rokoch, no už keď sme boli dospelí, tak sme sa dali dokopy, ale veľmi radi sme spolu tancovali. On perfektne tancoval, veľmi pekne spieval. To bol požitok, keď bola zábava a vytancovať sa s ním. No. Čo vás na ňom zaujalo? Zaujali ma veľa vecí, on bol fešný, on bol taký príťažlivý chlapec, ale on bol z tej vyššej sorty gazdovský syn. A ja som bola zase z tej nižšej, ja som to nemohla dať najavo, že sa mi páči. Ani že proste, to ani on nevedel, ani nikto, ani kamarátkam som sa nepriznala, že sa mi on páči. No. Že, hovorím, bol taký zručný, taký kutil, on všetko vedel robiť. No to robil všetko už potom, keď sme boli spolu,
tak robil. Mal prvú motorku v dedine napríklad, to bolo čosi to. Ako si spomínate na váš rodinný život? Dobre sme žili, spokojne s manželom, spokojne všetko. Ťažko sme sa zmáhali na dom, lebo keď sme sa zobrali, tak sme nemali kde bývať. Tak sme opravovali starý dom na pôvodnom mojom rodnom mieste. To sme doopravovali a potom sme začali robiť tento tu dom, ale to sme robili ako, môžem povedať, že sami dvaja. Kúpali sme základy ručne dvaja. Šalungy, toto všetko sme robili sami. Manžel spravil najprv miešačku, najprv spravil zvaračku a potom spravil miešačku a tou miešačkou som ja miešala a on vozil betón, lebo to bolo ťažšie. Proste tak sme sami robili. Sami sme napríklad robili hore lešenie z toho Roxoru, sami dvaja, aj dievčatá nám už pomáhali, len toto bolo v čase maturit. Tá staršia Janka maturovala vtedy, takže ale my sme toto viazali celú, to je plocha 16x20 metrov a to sa viazalo na každých tých 10-12 cm, tak ako také kocky a ten Roxor sa viazal, aby bol podklad pod tú deku, hej, lebo to potom sa išla deka. A už keď sa robila deka, tak už trebalo viac chlapov, k miešačkám boli 2 miešačky, tak už prišlo 15-16 chlapov, aby urobili tú deku. No strechu takisto sami dvaja sme byli. Dosky sme pribíjali, väčšinou sami. Tie potery, to sme robili s manželom sami dvaja. On ma naučil, ako vodovahu zobral, zameral, tam som si zaznačila a podľa toho sme robili sami, väčšinou sami. Dom sa robil tedy bez pôžičky, ale dostali sme, to by som cigaj, dostali sme nenavratnú pôžičku a to bolo akurát na termu. To bola veľká pomoc. Vtedy, teraz nedostane nikto nič. To bola nenavratná pôžička. No a potom sme sa pomaličky sme sa nasťahovali, ale hovorím, nikdy som si bola nepomyslela, že ja budem mať vedkov vnútri, alebo vodovod, alebo ústredné kúrenie. Hlavná vec, že som mala kde bývať, že som mala kde sa vyspať. No. A čo ste obdivovali na svojom manželovi? Joj, tak to bolo čo obdivovať na ňom. On bol tak šikovný chlap, muž. To nebolo roboty, že by on nevedel urobiť. Elektrika, vodovod, ústredné kúrenie. To robil všetko sám. Hovorím, najprv spravil zvaračku, potom miešačku, potom spravil šrotovník, kosačku, všelijaké vozíky. Ja neviem, čo všetko porobil také, čo sa týka tých majstrovských vecí. Ale doma to nebolo také, čo si sa pokazí, že by náš dedo to nevedel opraviť. Keď som bola v nemocnici, tak sme sa tam ženy medzi sebou chválili. A ja som hovorila, že ja neviem, čo by muž nevedel doma opraviť. Opraviť elektriku trebalo, jednoducho. Koľko ste spolu mali detí? Mali sme 2 dievčatá, 2 dcerky. No a s jednou bývam tu a druhá je v Bratislave. Všetko má vysoké školy, už aj vnúci sú vysokoškoláci, že z tej spodiny, ako normálne sme sa dostali na normálnu úroveň, jak aj ostatní, čo boli bohatí, takzvané bohatí. No. Čo ste sa snažili vštepovať svojim deťom, keď ste ich vychovávali? Veľmi málo času som mala na deti. To si vyčítam teraz a im vždycky hovorím, že málo času som mala na deti. Pretože my ako s manželom, keď sme sa zobrali, nebolo kde bývať, tak sme robili tie domy. To všetko ručne, to nič, len prišlo z roboty a keď ja som mala aj také roboty, že to bola sezóna, to nebolo dovolenku. Zobrala som si na 2 dní dovolenky, lebo trebalo vymaľovať byt, toľko, že, ale na rekreácie to sme nikde neboli.
lebo boli potom rekreácie, keď už boli družstva založené, tak boli také družstevné tieto rekreácie. No tak jedine, čo sme boli v Rumunsku. No v Čechách, v Poľsku sme boli, no, v Užhorode sme boli a ináč nikde sme nechodili. No. Takže tak no. Čo máte najradšej na svojej rodine? No tak teším sa z toho, že všetci majú už terajšie ako rodina, hej. Teším sa z toho, že skončili si vysoké školy, že sú takí samostatní, že proste vedia sa o seba postarať, už majú vnúkov. Mám radosť z toho, ale už za to, že už mám predsa tých skoro 90, tak viem sa aj unaviť, poteším sa, ale viem sa aj unaviť, keď návšteva. Takže no, som šťastná, že to tak dopadlo, hovorím. Akú profesiu ste vykonávali, keď ste boli už potom vydatá? Keďže sme nemali ako finančné prostriedky a vzdelávanie, tak som bola tak ako keby nútená ísť do roboty, hľadať si robotu, takže som chodila som do poľnohospodárskej školy, ale vtedy bola taká doba, že škola dávala umiestnenku a za to, že som bola vyznamenaná už tu a do poľnohospodárskej školy obyčajne išli takí trošku žiaci menej schopní. No a ja som tam vynikala, pre mňa pravopis to bolo nič. Takže ako riaditeľ školy mi doniesol osobne umiestnenku do tzv. Poľnohospodársky nákupný závod. No nevedela som na stroji písať, absolútne nič. Pomaličky som sa naučila, no a potom som robila administratívnu robotu. Tam sa robilo, tam sa kupoval dobytok, ošípané prasiatka, zrno, zemiaky a tak proste nákupný závod to bolo. No toto ja som likvidovala, dodávky som potom, lístky sa dávali do tzv. Okresného splnomocnenca a tam sa sledovali dodávky, lebo štátu boli povinné dodávky. Každý gazda musel mať toľko a toľko mesa, toľko mlieka, toľko vajec, muselo dovodať. No a ja som toto robila, tam fakturantky, napríklad keď sme kupovali dobytok, tzv. Zvod sa volal, na zvod. Tak vtedy som išla do banky, zobrala som 350 000 normálne do vaku a z banky som to niesla na chrbte na nákupné centrum, kde sa ten nákup robil. Aj facitku takú ručnú, len to ručná, ale bez strachu, že ma takto napadne, ako dneska by bol strach niesť, nie? Toľké tisíce. Normálne som porozkladala si na tie peniaze 300 000 po stole a tam som toto vyplácala. Žiaden obed, žiadne toalety, neboli nič. Celý deň som vydržala s jednou takou čokoládkou pohárom vody. Povyplácala som bez strachu, že takto príde a zoberie mi z tej kôpky peniaze a tak. Že vám príde, že niekedy nebola taká doba, že by vám hocikto prišiel a zobral to, lebo dneska vidíme, že ľudia majú málo peňazí, že v tej dobe to bolo také, že ani by vás nenapadlo možno, že kto by mi zobral toľko peňazí. Nenapadlo ma toto, že hovorím porost, nič, žiadne toto za takým stenou, dákou, ako sa špalie, ako sa hovorí po slovensky, dajaká prepážka, no. Áno. Nič, normálne, tam sa vážil dobytok, tam bol ľudí, kopa za mnou stálo, vyplácala som normálne bez toho, že by ma napadlo, že takto mi zoberie peniaze. Ako by ste ohodnotili tú prácu, alebo ako by ste opísali vlastne tú prácu? Že bolo vám tam dobre v tej PNZ-ke? Bolo mi. Ja som tak mala radosť, keď tie faktúry sa písali strojom, ale cez Indigo. A ja som mala radosť, keď som mala tie ruky celé polakte od toho Indiga modré.
toto 30 až 40 faktúr denne. Tie faktúry trebalo potom inkasné príkazy, to sa dávalo do banky a banka potom tým družstvom, ale tým súkromníkom, potom už prišlo na družstva, no, potom už prišlo na JRD takzvané, no. Páčila sa mi táto robota, lenže to bola robota taká, že tam bola sezóna. Od jary, od marca začala sa výkup vlny, potom už prišlo obilie, repka prišla, potom prišlo už obilie, no potom prišli zemiaky, potom prišla kukurica a kukurica sa zbierala obyčajne už keď boli mrazy. To znamená, že sezóna tam bola až do mrazov, do decembra, do januára, až do kedy sa dalo ísť s tým kombajnom na pole. No, taká samozrejme súťaž bola medzi tými družstvami, to prvý splní dodávku, takže som vždycky písala ráno, keby prišlo družstvo, už by malo lista vypísaný, hotové, zlikvidované všetko. A bola som spokojná s tým, len hovorím, že nemohla som nikdy v živote brať dovolenku najviac keď 3 dní, aj to bolo, lebo 8. bola výplata, 10. bola dekáda, tam bolo dekádne uzavierky, 22. zase bola záloha a zase dekáda hlásenie. Tam trebalo sústavne, lebo tzv. Okresný národný výbor, poľnohospodársky odbor, on sledoval tie dodávky každého družstva, že toto sa muselo likvidovať, dekádne všetko, mesačné uzavierky a no. Aký je najkrajší moment vo vašom živote, na ktorý veľmi rada spomínate? No, najkrajší moment také. Toto, keď ma manžel požiadal o ruku, keď prejavil toto, čo cítil, ja som prejavil proste. Potom, keď sa narodili dcérky, jedna, druhá, mala som radosť z toho, no. Ako vnímate dnešnú mládež? Dnešná mládež, ako vás vnímam, bez urážky, ale mne sa zdá, že tie telefóny vás kazia, že my sme sa v škole učili násobilku, prestávka, neprestávka, furt sme to mleli, vybrané slova sme museli vedieť a dneska už, a nemusím však, ja si ťuknem do telefónu a všetko zistím. Každý sa spolieha na ten tablet takzvaný a na telefón. Že toto sa mi vidí, že toto nie je dobré, že potrebovali by sa viacej tak, jak osamostatniť alebo spoliehať sa na vlastný rozum. Viacej čítať, viacej sa učiť a nespoliehať sa na to. No ja som sa čudovala, čo toľko kúkajú do toho telefónu. A už potom, keď mi dcera ukazovala, tam máš všetko, chceš nejaký tento recept, chceš ako pestovať čosi, tam všetko nájdeš, ale tam všetko nájde, ale tom to nemá. Že príde vám, že už až tak my mladší nerozmýšľame nad nejakými vecami, že ten telefón nám to uľahčí. Spolieham sa na telefón, no. Čo by ste odkázali dnešným mladým ľuďom? No, mladým ľuďom by som odkázala, aby si opakovali aj násobilku, nie len cez telefón. Aby sa učili aj vybrané slova, aby nezabudli na tú materinskú reč, aby veľa čítali, vzdelávali sa, boli múdri, aby radšej ostávali tu doma, pracovať tú svoju energiu, ten mozog dávať tu doma a nie za hranice. Ja som bola za hranicami trošku a veľmi rada som sa vracala domov. Doma je doma. Ako si užívate dôchodkový vek? No, veľmi dobre. Teraz už no, v 91. roku som nastúpila na dôchodok. Potom prišli vnúčence, tak som sa tešila z toho, že vychovávala som vnúčence až do škôlky. No a teraz mala som problémy, lebo manžel bol chorý, 3 roky ho treba bolo opatrovať
bol vážne chorý, už vo vozíku, už trebalo ho aj do kúpeľky, aj na toaletu odviesť, bol veľmi vážne chorý. No v 19. roku odišiel a teraz odkedy som sama, tak si tak hovorím, že ešte mi tak nebolo nikdy dobre, lebo sama si rozkazujem, čo chcem, to robím, kedy chcem, stávam ráno, objednávam si jesť, čo mi chutí, mám celý deň kľud, že som doslova šťastná, spokojná som. No nemám nejaké zdravotné problémy, ťažké na ten môj vek. Toto srdiečko mi musí fungovať za to, že tam je ten kardiostimulátor už 5. rok. No a na všetko, kĺby mám svoje, nemám umelé, zuby mám svoje, nemám protézu. No takže som v poriadku. Ešte kráča. No, ide. Toto je, táto voda sa volá Okna, to je z morského oka voda. Okna.